Čo by som k tejto kategórii povedal? Už patrí sa povedať jedno, že v podstate ide o kategóriu, ktorá čiste patrí slovenskej televízii. Z logických dôvodov žiadna iná televízia nemá hlásateľov a hlásateľky, preto tam tí traja nominovaní sú skutočne zo slovenskej televízie a v nej sa naozaj zrodili osobnosti, hlásateľské osobnosti par excellence, aby som zamachril cudzým slovom. Ešte mám pripravené aj citáty klasikov. No, predsa len jednou je osobnosť, ktorú si teraz pripomenieme z televízneho archívu, ktorý pochádza z roku 1965. Tí, ktorí roky a roky prichádzajú do vašich domovov prostredníctvom rozhlasových a televíznych príjimačov, prišli medzi vás osobne, aby vám priblížili piesne rodičov i starých rodičov, z ktorých nejednu poznáte i vy. Prišli medzi vás, aby si zaspomínali na bohaté chvíle koncertnej, divadelnej či filmovej slávy. To si nevie spomenúť na meno, ale tvár a hlas pozná, tomu to pripomenieme, dámy a páni, pani Blažená Kočtúchová. Pani Blažená, u vás je jedna vec krásna. Aj náš ten záznam je skutočne fantastický, že vaša slovenčina je tak obdivuhodná, že je otázne, či vám dnešný človek ešte rozumie. No, bolo tam ešte meké leto, aj mňa prekvapilo. No, skrátka, je to záznam historicky ešte zo 60. rokov 20. storočia. No, tak to je úplná fantázia. Vašou cťou a zároveň aj milou povinnosťou, myslím si, v tejto chvíli prezradiť na meno toho, kto bude tým najlepším z tých troch nominovaných. A pozrieme sa. V kategórii hlásateľ, hlásateľka vyhráva... Horím zvedavosťou. Soňa Müllerová. Soňa Müllerová! Dobrý večer. Ja som v tejto chvíli celkom aj rada, že v Markíze nemajú hlásateľky, lebo je to tu dnes, ako by povedal básnik, že sa to tu zmarkízelo. V každom prípade je to moja prvá takáto mediálna cena. Je to veľmi dobrý pocit, takže ja ďakujem všetkým milým divákom, ktorí mi dnes večer tento pocit dopriali. A ešte musím povedať, že mám z toho obrovskú radosť, lebo sa môžem vrátiť domov. Môj syn Filip mi totiž to povedal, maminke, keď to nevyhráš, tak ani nechod domov. Takže sa teším a ešte vám všetkým, aj publiku, aj vám, milí diváci, chcem zaželať veľa lásky, lebo tej v našom živote nikdy nie je dosť. Príjemný večer.